Chvíli ukáže ako v úvodzovkách poriadna koubojka. Z auta, ktoré skončilo na koľajisku električiek, podľa svedkov vystúpil namol opitý muž, ktorý nevládal stať na nohách. Poď sa na to pozrite. Oni asi chytili na tú snehovú šli a počuli, že nevolali sa na náhodu. Oni v tom ničom vlastne nenahúrali. Oni len preleteli cez kolaje a zrazu už tam boli policajti. Incident sa odohral na Saratovskej ulici v Bratislavskej Dúbravke. Auto skončilo medzi električkovými koľajami a stopy naznačujú, že vodič sa podľa všetkého musel dostať do protismeru už na tamtej križovatke. Šokujúce zábery začínajú pohľadom na električkovú trať, uprostred ktorej stojí auto. V ňom sedí hasič, ktorý sa ho snaží odpratať. Potácajúci sa muž je podľa svedkov nehody a teraz dobre počúvajte, vodič havarovaného auta. No veď cez okno bolo počuť nadávky, ako strašne nadávajú vlastne tí policajti a tí... Ale to skôr tak, že ten vlastne, ktorý sedel za šoférom, on prvý vystúpil a on vlastne neskutočne nadával tomu šoférovi a on ten šofér chcel skôr vystúpiť a on mu proste nadával a za každým mu zabuchol dvere, že ty drž hubu a seď tam. To však nie je všetko. Kým električky musia stáť, vodič sa váľa v snehu. Policajti majú čo robiť, aby zabránili vážnejšiemu incidentu o pár metrov ďalej. Ty čo tam robia v tom druhom aute tam, vidíš? Neviem. Tam niekoho vytiahli, pijú ho. Je to skvelé priamo, keď sú tam policajti. Môžem potvrdiť, že ten incident evidujeme, že vyšetrujeme všetky okolnosti tohto incidentu a v rámci interných smerníc po zistení všetkých okolností vyvodíme z toho dôsledky. Policajti okamžite po zistení alkoholu v krvi 33-ročnému mužovi zobrali vodičák. Riešime to ako priestupok proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Bezpečnostná firma, ktorej auto patrí, zatiaľ o sankciách nehovorí. V tejto chvíli, keďže vlastne nie sú známe všetky okolnosti, tak by išlo iba o špekuláciu, takže zatiaľ sa k tomu nevyjadrím. Darius Haraxin, televízia JOJ.